Triatlon to je synonymum sily a vytrvalosti. Tri disciplíny, ktoré preveria, ako dokáže byť človek zdatný, sú tvrdým orieškom aj pre profesionálnych športovcov. Plávanie, cyklistika a beh sú náročné, zvlášť ak ich absolvujete tesne po sebe. Žilina preto môže byť právom hrdá, že už 16. rok sa do nej schádzajú tí najlepší triatlonisti, a to nie len z radov profesionálov, ale dokonca aj spomedzi mladých ľudí. Je to podujatie, ktoré je hodnotené Triatlonovou úniou, ktorá zodpovedá za regulárny prieh podujatia ako medzi najlepšie na Slovensku. Sme na to hrdí, ale musím povedať, že je to veľmi náročné podujatie, pretože pretekári, ktorí dnes prichádzajú na štart na vodné dielo v Žiline, sa musia popasovať s náročnými traťmi vo vode, na bicykli a na bežeckej trati. Čiže o tom aj triatlon je. Každým rokom mierí na žilinské vodné dielo množstvo pretekárov aj spomedzi mladých. Sú to budúci profesionáli a isto sa medzi nimi nájdú dnes ešte neznáme mená, ktoré však v budúcnosti môžu rezonovať aj na svetovej úrovni. Dôkazom toho je napríklad aj Richard Varga, ktorý tiež vo svojich začiatkoch bol medzi pretekármi žilinského triatlonu a pár rokov na to už reprezentoval slovenské farby na olympijských hrách. U detí máme tri preteky detských kategóriách, sto preteky tzv. Olympijských nádejí. Máme súťaže pripravené pre mladších a starších žiakov a takisto takú malú súťaž pre deti do 11 rokov. Ten počet detí je zhruba okolo stovky, ktoré sú prihlásené, ale takisto tým, že prišli pretekári, ktorých aj pre nás sú dosť ako neznámi, tak si to netrúfam predpovedať, že kto bude tento rok víťazom. Aj keď si netrúfali povedať, domáci isto aspoň dúfali, že zlatá priečka bude patriť žilinskému pretekárovi. A tak sa aj stalo. Zuzana Michaličková bola na žilinskom triatlone aj minulý rok. Bola však mladšia v kategórii, no aj tak sa už postavila na stupeň víťazov. Tohtoročný triatlon už aj napriek menšiemu problému s bicyklom vyhrala. Nie je to veľké prekvapenie. Očakával som, že bude prvá. Myslím si, že je to veľmi dobrý a hlavne z hľadiska motivácie vstup do novej sezóny, plaveckej sezóny. Je to samozrejme trošku o inom, ale z hľadiska všestrannosti to samozrejme vítam. Som sa aj dobre cítila, len tu na začiatku mi to spadla reťaz, takže som si musela napraviť. Koncom prázdnin ma čakajú atletické preteky. Atletický most v Dubnici. Veľmi sa na to teším, dúfam, že výsledok bude takisto pekný, no a samozrejme to dôležité bude už potom začiatok plaveckej sezóny a samotná príprava v bazene. Na víťazstvo ostáva doma, kľúbe kapežné rúžiny a zaslúv Zuzky Michaličkovej.